Dobrý deň, a my sa budeme rozprávať o tom, ako dokáže ovplyvniť mediálny priestor v rádiu výkonnosť e-shopu s Denisom. Dobrý deň, prajem. My v podstate sme media reprezentatív štyroch rozhlasových celoplošných staníc, ktoré vidíte na logách. Položíte mi nejakú otázku? Môžem položiť otázku? Môžem... Určite. Otázka je, že môžeme si tykať? Určite. Dobre, lebo myslím si, že sme obidva v kategórii senior tínedžerov. Áno, to je môj obľúbený výraz. Práve preto som to povedala. Ty si myslíš, že rozhlasová reklama má priamy vplyv na výkon e-shopov? Určite áno, nakoľko rozhlas ako mediatyp, alebo teda rádiová reklama vytvára efekt call to action. To znamená, že vieme urobiť nábor našich poslucháčov alebo teda vašich potenciálnych klientov a dostať ich na tie vaše weby a myslím si, že máme s tým skúsenosti a uvidíte to sami v našej prezentácii. Tak teda o mediálnom priestore v rádiach sa budeme rozprávať práve teraz s Denisom, s Tatianom. Nech sa páči. Takže dobrý deň ešte raz. Dovolte, aby som v úvode predstavil našu spoločnosť. Radio Services ako media reprezentatív vznikol v roku 2014. Zastupujeme 4 celoplošné rozhlasové stanice. V podstate, keď prejdeme našou prezentáciou, ktorú sme rozdelili do takých dvoch častí, najprv si niečo povieme o produktoch a potom vás kolegyňa Táňa Lisa prevedie takými case studies, aby ste naozaj, ako sa povie takým slangovým výrazom, ošáhali účinky tých našich kampaní priamo na váš segment. Takže my rozdeľujeme naše produkty, alebo pracovne sme ich nazvali tzv. Veľká štvorka. Ja vás teraz nechcem nejakým spôsobom unavovať všetkými analytickými údajmi, ktoré sú vlastne dostupné zo zdrojov Median, ale čo je veľmi dôležité povedať, tieto 4 rozhlasové stanice dokážu týždenne osloviť až 1,8 milióna poslucháčov slovenskej populácie a denne dokážeme osloviť až 900 tisíc poslucháčov, čo je v princípe z pohľadu konkurencie najvyšší zásah, či už teda z pohľadu toho daily alebo weekly reachu. Čiže sme jednotkou na trhu v zásahu populácie. Čo sa tých našich rozhlasových staníc týka, tak v podstate na jednotlivých slajdoch si prejdeme jednotlivé naše brandy. Rádio Vlna formátom, tí, ktorí to poznáte a počúvate, primárne zasahuje, ako Vera povedala, tých senior tínejdžerov, čiže hráme hudbu 70. 80. rokov, s tým, že v podstate takisto daily, weekly reach, zasah populácie. A čo sa samotného formátu rádia týka, tak si ho môžete pozrieť z priloženého videa. Rádio Vlna vám hrá hity overené časom. Taktiež vám prináša aktuálne informácie, ktoré pripravujú skúsení redaktori spravodajstva počas rannej show 3-krát do hodiny a počas dňa 2-krát do hodiny. Veselú rannú show s Dominikou Dadíkovou a Martinom Chinoranským počúvate každý pracovný deň už od 5. Ešte viac hitov z rokov 60. a 70. vám hráme v internetovom streame Rádio Vlna Golden Hits. Každý piatok a v sobotu máme pripravenú Oldies Party do jednej v noci, kde hráme najväčšie tanečné hity overené časom. Počúvajú nás muži aj ženy v rovnakom pomere, od 35 do 55 rokov. Sú to milovníci starej dobrej hudby. Milujú hity overené časom. Všetko o nás nájdete na radiovlna.sk. Takže to bolo Rádio Vlna. Ďalším pilierom nášho produktového portfólia je Rádio Jemné. Unikátny vlastne slovenský projekt, ktorý v podstate
dovolím si tvrdiť, v danom segmente vyplnil dieru na trhu. S tým, že rádio si drží stabilne pozíciu, denne osloví okolo 323 tisíc poslucháčov, s tým, že takisto formát a niečo o tom rádiu v priloženom videu. Rádio Jemné. Viac hudby a menej slov. Rádio Jemné. Hráme príjemnú a pohodovú hudbu, pri ktorej sa výborne pracuje, ale aj oddychuje. Ešte viac príjemnej hudby. To je Rádio Jemné Chillout. Hudba v špeciálnej chillout verzii, ktorá rozmazná vaše uši. Každý pracovný deň od 6. do 10. budí poslucháčov Lukáš. Najviac pohodovej hudby, užitočné informácie každých 30 minút a príbehy poslucháčov. Popoludní sa osviežite v refreshi s Martinou a Tomášom. Dobrá nálada, pozitívna energia, zábava, ale aj užitočné informácie každý pracovný deň od 14. do 18. Rádio Jemné si naladia najmä poslucháčky vo veku 30 až 45 rokov. Slobodné, na materskej dovolenke či s deťmi. Svoj čas venujú práci a rodine. Zaujímajú sa o módu, krásu, zdravie, cestovanie či kultúru. Pri počúvaní Rádia Jemné u našich poslucháčov prevažujú pocity pohody, relaxu, pokoja, ale aj romantiky. Viac nájdete na jemné.sk. Rádio Jemné. Ďalším z produktov, ktoré zastupujeme, je Rádio Anténa Rock. Tam pozicioning toho rádia je asi jasne pochopiteľný z klejmu, ktorý to rádio má, čiže rádio, ktoré má gule. Primárne rocková hudba, cieľová skupina, muži. Čo nás ale veľmi prekvapuje z prieskumov, tak majú aj veľmi silnú základňu žien, čiže na Slovensku je veľmi veľa rockeriek. Čo sa týka formátu, tak zase vás o ňom oboznámime z priloženého videa. Počúvaš rádio Anténa Rock. Počúvaš rádio, ktoré má gule. Rádio Anténa Rock. Hráme iba rock. A ak to chceš tvrdšie, tak si zapni stream rádio Anténa Rock Hard. Každé pracovné ráno ťa zobudí ranný rok s Tomáčom. Každý týždeň môžeš s nami zdolať šialenú výzvu Hecni sa. Do 19. ťa v obraze udržia krátke správy a dopravný servis každých 30 minút. U nás je to bez kecov. Kto nás počúva? Ty tam vzadu. Ale najmä muži, normálni chlapi od 25 rokov vyššie, majú svoj job, svoju rodinu, svoje hobby ako šport, cestovanie auta a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ale najmä majú radi rock. Tak si čekni náš web antenarock.sk. Rádio Anténa Rock. No a štvrtým článkom nášho portfólia je CHR Rádio Európa 2. Tí, ktorí ho počúvate, tak asi viete, o čom to je, ale v princípe je to rádio, ktoré hraje formát Contemporary Hits Radio, to znamená aktuálne hity. Je to taký trendsetter súčasnej tanečnej hudby a takisto malý pelmel vo obsiahnutom vo videí.
Takže toľko k nášmu produktovému portfóliu. Čo je veľmi dôležité povedať, my keď sme vytvárali projekt Radio Services, tak v podstate chceli sme vytvoriť produkt, ktorý bol dlhodobo odskúšaný a fungujúci v krajinách, či už v Európe alebo v Spojených štátoch. Dlhodobo takýto media reprezentatív a spôsob predaja rozhlasovej reklamy fungoval i v okolitých štátoch, spomeniem napríklad Českú republiku. A v princípe, čo je veľmi dôležité povedať, tak ponúkame presné zameranie na cieľovú skupinu, dokážeme kumulatívnym počtom poslucháčov poskytnúť jeden unikátny projekt. Ako ste si sami všimli, tak v podstate, čo sa tých cieľových skupín týka, tak oslovíte vlastne od mladých ľudí až po ľudí v produktívnom veku, či už sú to ženy, muži. Čiže viac menej tá naša cieľovka ide naprieč trhom a dovolím si tvrdiť, že dokážeme osloviť oveľa viac respondentov ako napríklad jednou rozhlasovou stanicou, lebo je určite oveľa väčšia pravdepodobnosť, že ten váš respondent prepne to rádio, ale tým, že keď si pustíte kampaň, tak každý jeden váš spot ide na našich štyroch rádiách, tak je oveľa väčšia pravdepodobnosť toho zásahu na vašich potenciálnych klientov. Ja už si dovolím odovzdať slovo mojej kolegyni Tani Lisej, ktorá vás prevedie tou analyticko case study časťou a myslím si, že si tam nájdete zaujímavé veci. Ďakujem veľmi pekne, prajem krásny deň. Ja by som chcela poďakovať môjmu kolegovi, ktorý vás prevedol našimi unikátnymi štyrmi rádiami, ale ďakujem veľmi pekne aj pánovi Jakubovi za tú prezentáciu predtým, lebo tak ako povedal, tak naozaj nás to baví. A práve z tohto dôvodu sme sa spojili minulý rok najsilnejšie komerčné rádia na slovenskom trhu, a vytvorili sme úplne unikátnu spoluprácu a partnerstvo. Na základe toho sme chceli vedieť, že reklama je všade okolo nás. A tak sme chceli vedieť, že... Ospravedlňujem sa. Takže sme chceli vedieť, že ako vníma tú reklamu jednak reálny konzument, ale na druhej strane aj zadávatelia. Spojili sme sa so spoločnosťou Median, ktorá nám vytvorila prieskum. Ten prieskum bol robený na 2000 respondentov, kde práve cieľová skupina bola klasický konzument, zadávatelia, mediálne agentúry a ešte k tomu aj priami klienti. Ako máte možnosť vidieť na tomto slajde, tak v porovnaní s pred dvomi rokmi reálne respondenti konzumujú ďaleko viacej internetu a ďaleko viacej počúvajú rádio ako pred dvomi rokmi. To, čo nám upadlo, alebo to, čo menej sledujú, je práve televízia a na druhej strane sú to printy. Takže, pozreli sme sa aj na dôveryhodnosť reklamy, množstvo reklamy, či ich to obťažuje alebo neobťažuje. Takže čo sa týka dôveryhodnosti reklamy, naši respondenti najviac dôverujú reklame v živom vysielaní, ale zároveň aj reklame na internete. Takže reakcie na reklamu, porovnanie mediatypov. Tu máte krásne možnosť vidieť, že reklamu v rádiu vnímajú, alebo lepšie povedané, poslucháči nepreľaďujú práve v 74%. Kdežto pri reklame v televízii je to až 80%, kde tí diváci odídu. Takže výroky o reklame, zamerali sme sa v tomto prípade na rádio, kde máte možnosť vidieť, že pri reklame v rádiu nepreľaďujem, je to tých spolu 74%. Zároveň, ale reklama ich aj baví.
A prichádzame na tú kľúčovú časť, že či reklama nás obťažuje alebo neobťažuje. Reklama v rádiu, ako máte možnosť vidieť, tak práve reklama v rádiu reálne respondentov neobťažuje. To, čo ich obťažuje najviac a čo asi každý z nás má s tým aj skúsenosť, je práve reklama v televízii. Výhody rádiovej reklamy. Najväčšie výhody sú call to action, dôveryhodnosť, ale aj flexibilita. To znamená, že keď sa rozhodnete od štvrtku mať reklamu, tak u nás je to možné. Takže krátke zhrnutie, čo sa týka množstva reklamy okolo nás, tak respondenti veľmi pozitívne hodnotili reklamu práve v rádiu. Zároveň je to jedno z najdôveryhodnejších médií. Tak a teraz si prejdeme konkrétne case study, lebo zároveň sme sa zamerali aj na testovacie kampane s našimi zadávateľmi, kde sme sa oslovili čerpaciu stanicu Oliva. Ako máte možnosť vidieť, tá testovacia kampaň vždy prebiehala počas 2 týždňov a realizovala sa v Bratislavskom kraji. Takže počas testovacej kampani práve tu máte jednotlivé čerpacie stanice, čerpacie značky Oliva, kde vidíte nárasty jednak návštevnosti, ale zároveň aj na tržbách počas daného obdobia. Celá testovacia kampaň bola podporená heslom. Ak poslucháč povedal heslo, rádio, tak zároveň získal percentuálnu zľavu. Máte možnosť vidieť, že zase tu je narasty, sú tam výrazné. Ako druhé sme realizovali testovaciu kampaň pre spoločnosť Mango. Návštevnosť predajní v roku 2017 počas tejto kampane, ktorá sa realizovala na všetkých komerčných silných rádiach, vzrástlo o 9% oproti predchádzajúcemu roku. A zároveň aj počet nákupov vzrástol o ďalších 6%. Aj nákup, čo sa týka jednotlivých tých položiek na bloku, vzrástol o 5%. Ten ideálny nákupný okamih práve prichádza. Mango spúšťa svoj letný výpredaj so zľavami až 50%. Buďte prví, ktorí si užijú nákup toho najlepšieho z letnej kolekcie a navštívte predajne Mango. V tomto prípade sme stavili na taký trošku netradičný spot, ktorým sme zároveň aj chceli zmerať to, že netradičný spot, či sa rovná zvýšenie predaja. Takže samozrejme sme chceli vedieť aj, či dokážeme poslucháčov alebo respondentov dostať z offline do online. Tak ako máte možnosť vidieť jednotlivé nárasty priamo na webe a stránke www.mango.sk. Ako ďalšie testovanie, toto testovanie prebehlo už tohto roku, kde je to sieť Šperkov. To, čo je na tomto najzaujímavejšie, je, že sme realizovali kampaň počas obdobia 2 až 15 apríl. Návštevnosť predajní nám vzrástla o 3%, ale návštevnosť predajní po kampani, čiže keď to poslucháči zaregistrovali, nám vzrástla o ďalších 10%. Objem tržieb počas kampane vzrástlo 25%, ale zároveň po kampani vzrástol objem tržieb o 41%. Poslucháči, ktorí použili heslo rádio, mali možnosť získať špeciálnu zľavu.
toto heslo využili spomedzi všetkých poslucháčov, ktorí nakúpili 228 ľudí. A tu máme možnosť vidieť zase reálny dopad priamo na web, ako z offline prejsť do online. Takže narast návštevnosti webu zrastla o 25%, ale zaujímavé opäť, že kampaň aj keď dobehla, tak posluchači ju zaregistrovali a reálne ešte využili tú šancu a vzrástol vlastne návštevnosť webu o ďalších 15%. To, čo sme priniesli na trh pred minulý rok, nazvali sme to, že biznis balíkom. Biznis balík bol postavený na tom, že kúpite si u nás sponzorské odkazy za paušálnu cenu a reálne zaplatíte na základe toho, koľko ľudí príde k vám na web. Takže konkrétny príklad Červená SK, samozrejme bol to nový klient, ktorý uvádzal na trh web a preto je tam aj veľmi markantný nárast. Elektro, nárast o 12%, je to spoločnosť, ktorá je tu dlhodobo na trhu. A toto je jednotka v rámci elektro na našom trhu a máte možnosť vidieť, že práve kampaňou ešte sa im podarilo zvýšiť ten nárast o 4%. O 4%. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Môžem vás ešte, Denis, ak by si bol taký dobrý, poprosiť. Máme tu zo pár otázok od našich hostí. Prepneme si ich a ideme na to. Či máš nejakú skúsenosť s vyhodnocovaním krátkodobým a dlhodobým vplyvu kampaní na výkon e-shopu a na brand? Ak áno, aké metriky k tomu používate? A ďakuje ti Anonym. Ďakujem za otázku Anonymovi. Ako bolo uvedené v tej našej prezentácii, my sme mali produkt s pracovným názvom Business Balík, kde v podstate sme za určitý paušál poskytli priestor v podobe sponzorských odkazov špeciálne subjektom, ktoré podnikajú v IT biznise. A čo bolo na tom veľmi zaujímavé, tak ako metriku sme používali zvýšenie návštevnosti podľa Google Analytics, ktorý nám tie weby poskytli. A takou čerešničkou na torte bolo to, že v podstate my sme si brali potom peniaze za výkon tých našich kampaní až následne, keď nejakému navýšeniu došlo. Keď vás toho niekoho konkrétne zaujíma, my tu máme taký stánok v tom foaje, kde by naši obchodníci poskytli potom ďalšie informácie. Čiže na tomto prípade my sme naozaj dokázali presne definovať analytické hodnoty a klienti platili len za to, keď sme dospeli k nejakej výraznej zvýšenie návštevnosti a iných parametrov na daných weboch. S platením súvisí aj ďalšia otázka. Koľko stojí taká kampaň pre e-shop na niektorom z vašich rádií? A takisto, ak sa cieľovka nachádza v jednom rádiu z tých štyroch, dá sa reklama pustiť iba na tom jednom rádiu alebo vždy musí bežať na všetkých štyroch? Určite áno, odpoviem na tú druhú časť. Samozrejme, že môže si klient nakúpiť priestor v jednom rádiu, aj keď teda ja apelujem na to, čo som povedal, že väčší zásah dosiahnete jednoznačne spojením viacerých rozhlasových staníc. No a čo sa týka tej prvej časti otázky, koľko stojí taká kampaň, je to individuálne. Samozrejme, riadíme sa podľa modelu dopyt ponuka, všetko je ovplyvnené aj našim inventory, to znamená, že koľko vysielacieho času máme v danom období k dispozícii. Čiže takisto vás odkazujem na náš stánok a našich obchodníkov, ktorí vám dajú ďalšie informácie. Aj informácie, že akú dĺžku majú najlacnejšie spoty, napríklad koľko by stála najkratšia, najlacnejšia kampaň na jemných melódiách. Tak v princípe na www.radioservices.sk sú všetky naše ceníky, čiže čo sa týka cenových atribútov a týchto, nazvime to, štandardných ceníkov, sú tam k dispozícii, čiže stačí si kliknúť na web
a dostanete tie základné informácie a následne potom komunikácia s našim sales teamom.